prichádzate na farské hody, kedy sa stretávame tu na dvore pri zabíjačke a to je také naše spoločenstvo, ktoré vytvárame niekoľkokrát do roka. Toto je jeden z tých častí, ktoré tvoríme tu na dvore a máme pripravené pre ľudí výrobky zo zabíjačky, či je to klobásy, jaternice, tlačenku a zvlášť dobrú náladu. Dnes sa hrá aj futbal a pripravujeme to ľuďom práve, že to zohrievame, pečieme a ponúkame. Myslím si, že dnes prišlo veľmi veľa ľudí a už sme skoro na konci s ponukou. Všetko sa už, dá sa povedať, rozdalo alebo predalo. Tento čas, ktorý prežívame, je časom dobrého pastiera a preto sme tu, lebo sa chceme tešiť, že my máme takéto patrocínium dobrého pastiera. Dobrý pastier nás zjednocuje a to by malo byť aj úlohou farára a kňazov v tejto farnosti zjednocovať ľudí do spoločenstva a toto spoločenstvo sa práve tvorí aj takýmto spôsobom. Začali sme ráno svetou omšou o 9:00 a dnes počas celého dňa máme príležitosť tu na športovú, ale aj ochutnávku a zajtra bude na slávnostná svätá omša o 10:30 a potom popoludní bude na dvore program, ktorý vytvoria deti z cirkevnej školy a škôlky a po tomto programe pozývame znova ľudí na ochutnávku gulášu, ktorý budeme podávať na dvore, ktorý naši muži a ženy znova navaria aj zajtra. Takže sa tomu veľmi tešíme. Oslavujem patrona našej farnosti, dobrého pastiera. Ježiš je ten, ktorý berie ku sebe každého jedného človeka, ktorý ho berie na svoje plecia, nesie ho. My sme v takej radostnej atmosfére tu združujeme našich farníkov, snažíme sa, aby prišli, aby sa dobre zabavili, aby sa dobre najedli a aby sa navzájom poznali. Pastorácia na sídlisku je trošku inšia ako v bežnej, možno dedinskej farnosti. Ľudia sa až tak nepoznajú a toto je príležitosť, aby sa spoznali. Takže oslavujeme dobrotu Ježiša Krista, ktorý prestiera náš každodenný stôl, ktorý nám dáva tak veľa a za tieto dni hodov môžeme si byť blízko práve skrze neho. Okrem týchto vecí tu môžeme vidieť už tradičný futbalový turnaj, kde sa schádzajú farnosti okolité zo Žiliny a tiež môžeme vidieť aj zabíjačku, ktorá prináša rôzne pochuťky, ktoré môžeme ochutnať a pri ktorých sa môžeme aj zabaviť. Tak prišli sme sa potešiť zo spoločenstva, prišli sme sa posilniť dobrou kapustnicou, pečeným mäsom, pozrieť si našich mužov a mladých, ako hrajú futbal a samozrejme vytvoriť naozaj také veľké spoločenstvo našej farnosti a tešiť sa z toho, že sme také živé spoločenstvo. No, Števo, už to nie je to, čo to bývalo. To nie je nejak pada máda, tak. Tu musíš sa trošku hýbať, vieš. Ja to nie je také formy, čo tu ty robíš, také... Pozri, dobre to bolo až na to brankára, ale nie. Dneska na to, ak si nešlo, Nepoberá on už dôchodok náhodou? Nie, dneska nám to nejak nešlo, no. Nešlo nám to ani vpredu. Ani vzadu. Tak budeme chcieť vyhrať aspoň 3. miesto, no. Aspoň 3. Bude to úspech asi pre nás tento rok. Tomáš hovorí za všetko. Ja s tým všetkým súhlasím. Momentálne sa posilňuje. Nie. Tuto Pálo by rád niečo povedal, že kde... Pozrite sa, my sme mali také 2 ciele, nezraniť sa a nepohádať sa. Zatiaľ to všetko vychádza, čiže my sme s týmto spokojní, hej, akože toto nie je nejaký športový turnaj, toto je zábava, bôčik, pivo, No, bôčik, pivo a potom pivo, čiže toto je pre nás tento futbalový turnaj. Chodím tu každý rok, vždy je to lepšie, krajšie, počasie nám tiež teraz vyšlo, ako každý rok. Chodím tu hlavne kvôli tým mesitým výrobkom, pozrieť si dobrý futbal. A som rád, že som tu. Opäť ďalší 4. či koľký rok, či 3.
že sa tu stretnem rodinu, porozprávam sa, porobia si z toho srandu aj zo mňa. Takže... A hody sú hody. Všetko to, čo získame týmto predajom výrobkov, tak venujeme na centrum. Má tu aj svoj banner, billboard, kde je napísané, že CVČ Strom potrebuje tvoje srdce, ktoré ty môžeš dať a oni môžu znova použiť tieto prostriedky ďalej, aby mohli pracovať s mladými. Jednoducho, centrum je veľkou organizáciou našej farnosti, ktoré nám zastrešuje prácu s deťmi a s mládežou a táto práca je pre nás tiež veľmi podstatná a dôležitá, lebo nám vytvárajú čas alebo vyplňujú čas pre mladých vo voľných chvíľach. A pretože štát na toto centrum prispieva veľmi málo, tak i takýmto spôsobom získavame prostriedky pre toto centrum.